Ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Dneska to bude video, kde reagujeme na youtubery a řeknu vám mýho nejlepšího youtubera. To neřešte, sledujte ho. Sledujte můj kanál. Tady Liviky se jmenuji a tady je můj kanál a natáčím tam, že jo, i Minecraft a tak, takže se na mě koukněte, dejte mi like a to je všechno. A teď teda můj nejlepší youtuber, já vám to ukážu, až to napíšu. Jak můžete vidět, je to Moon a Clarissa ještě. A natočil nový video, na to jsem se už koukal, ale nejlepší moje video, co natočil, je tohle. Mějte svatbu. Ale tohle, to bylo hodně dobrý. Jo, čaute, moje meno je Moon, ja vás vítam u nového videa, tentokrát je so mnou Segra. Čau. Jo, a tentokrát je to veľmi špeciálne video, pretože moja 15-ročná Segra bude riadiť moju Audi A7, ktorá má 400 koní, ktorá má 2,2 tony a momentálne sa nachádzame v prostredí, ktoré nie je verejná komunikácia, kvôli tomu, aby si moja Segra mohla legálne zašoférovať moju Audi A7. Takže uvidíme, čo dneska z toho vyjde. Ako sa tešíš, Klára, dneska na to? Niečom sa mi dnes nedarí, tak bojím sa, že to nabúram, ale... Kde to tu nabúraš, Tak prosím tam ťa? na tú stonku, vieš? Jo, ako myslíš o toto, hej? Áno, presne tak. Však to sa nedá, to je 20, to je, ja neviem, 10 metrov široké toto, to nemáš, nie si zase až tak blbo, aby si to tu nabúral. Ľudia, obávam sa, ale zdá sa mi, že to je dosť dobrý nápad. Ešte sa chcem ospravedlniť za... To, jak máš špinavý auto. No teda ty škrábance tam. To co je? To je, by si to měl si tak trošku umyt, no. Jdeme dál. Úplne, že brutálne špinavé auto, ale akurát sme došli na Michaľanské letisko, blízko mojho rodného mesta. Tak to pak jo, no, když šel dokonce i do nějakého, nějakého, nevím, kde jsou tam bažiny, fuj, to je hnusný. Jo, a dneska udělám reakci na Fiziho, jo. Sledujte dál. A tá cesta tu bola úplne extrémna, sme natočili pár záberov a tak ti poviem, že ako A7, čo nie je nemožné, keď si zvyším podvozok, no tak všetko ide jak sama, nič som nepoškrabal. Tá moja jazda sem, to je ešte nič oproti Rusom. To je pravda, no. Ale pomohla se, že to pořád stopu, ale podívejte se jako na to auto. Ani nevím, že v Rusku je takový krásný auto. Akorát, že kdyby nebylo špinavý teda. OK, no tak môžem si nasadnúť dopredu, za volant. Dobre, v prvom rade si musím dať do bundu, že? Jo, bolo by to fajn. Tak ja nič neviem, ja som nikdy ani za volantom nebola, ani nič. No preto si nemyslím, že to je najlepší nápad. Preto som vybral miesto, ktoré je aspoň že také, že... Prosím, sledujte ho, protože je to hodně dobrý youtuber, takže to řeknu. A mám jeho tričko, jo, kde má co. Ne, to Mon, to vpravo úplně to ne, ale mám jinačí, prostě planetu. Keď tu nabúráš, ako poistenie to má, ale potom ti neodporúčam vôbec si urobiť autoškolu. Vítaj za volantom, Segro. Serus. OK, tak toto vyzerá veľmi nebezpečne. Počkaj, ja si sadnem k tebe. Neviem, či to bol dobrý nápad. Počúvaj ma, ono keď jazdí niekto, kto má vodičák, no tak nerád si sadám do miesta spolusediaceho. Takže fajn, Segra, vysvetlím ti pár vecí. Takže auta sa delia na dva typy. Máš automat a máš manuál. Manuál riadiš jak bicykel, preraďuješ si stupne prevodu. Máš tam jednotku, dvojku, trojku, štvorku, päťku, šestku, stále keď chceš preradiť na vyšší stupeň, musíš stlačiť spojku. Tu ale spojka nie je, tu máš len plyn a brzda. Toto v strede je brzda, toto napravo je plyn. Takže ty v podstate všetko, čo musíš urobiť, naštartuješ auto, dáš si Dčko ako drive, tu máš reverse, akože ideš dozadu. Ty to mám len stisnúť? Alebo týmto? Týmto, to ti ukážem. Takže máš tu v podstate neutrál, to je nič, to ako keby ti spadla reťaz na bicykli. Ja neviem, k čomu to nemám prirovnať. Dčko je dopredu. Jakoby tohle je taky reakce na Moona. Reverse je dozadu. Všetko, nič iné ti Akorát, že Moon je určitě lepší než Fizi.
to ví asi úplně každý. Treba vedieť. Dobre, ale ja si chcem najprv preradiť sedadlo. OK, fajn, ja ti teraz gofročku dám na hlavu. Tak fajn, dám ti kľúče. A tie kľúče sú ti teraz zničené, môžeš sa pozrieť. Naštartuješ auto tak, že stlačíš brzdu. Teraz takto. Ktorá je brzda a ktorá je plyn? Já jsem taky Toto velmi je známý brzda? influencer. I guess. Na TikToku Jo, sledujte brzda je v ho. strede a plyn je napravo. Ešte taký fun fact, ľavú nohu vôbec nepoužívaš, používaš len pravú. Lebo keby si ľavou stiskla brzdu, si mŕtva. Tvoja ľavá noha je extrémne necitlivá. Ty si pravačka, takže používaš No pravú. áno. Tak ešte viac. Jednoducho, to je jak to je. Takže musíš stlačiť teraz. Hell yeah, a zapneš engine. Ne, ja fakt nechcem jazdiť, ja sa fakt bojím samo. Môžem už na plyn? Vieš čo? Nie, pretože máš neutrál. Jako já bych teď chtěl řídit, ale vím, že by to nedopadlo dobře, ale dobře si to myslíme, že to je hodně lehký, že jo, jenom dáš spojku, no, myslím, že spojku, pak dáš plyn a tak, prostě zadíš Dčko a tak a může to být taky naopak. Takže to je těžké, no, ovládat auto, prostě dívěte se dál. Teraz čo musíš urobiť? Musíš nechať brzdu. Ja sa bojím, ja nie, že môžem urobiť. No, Nie je to zase až tak. Stlač brzdu. Stlač brzdu, áno. A teraz odísť do spáku. ne, ale ja neviem, ako silno mám stlačiť tú brzdu, ja sa fakt bojím. Trochu, to stačí. Tak trochu? Teraz zober túto. Napište do komentářů, jaký reakce mám dát zas. Takže sledujte a uvidím, jestli teda tu reakci uděláme. Ale dneska bude na Fizeho reakce. Spáku a posuň dole. Keby sa čokoľvek stalo, máš brzdu, ale takto. Všetko rob citlivo. Teraz mám dupnúť na plyn? Nie, nedúpaj na plyn hlavne. Na ten plyn choď. Ja sa bojím, my poďme tam rovno sama. Tak toč volantom, áno, ide ti to. Ide ti to, počuj. Je to, že takhle točí teda volantem, ale OK. To akurát ja som pripasaný, počkaj, som pripasať. To je sranda. Už jazdíš v podstate. Vidíte, jak tam je červený, tam tady to, jak tam má tu mapu ze zadu nebo ze předu. To je hustý, jak to bliká úplně. Červeně. Počúvaj ma, ale nedávaj plný plyn. Teraz skús zabrzdiť, ale veľmi pomaly. Veľmi pomaly brzdiť. no. Tá brzda je veľmi, ale veľmi citlivá. No to je mapa, spíš. No. Áno, presne tak. Teraz znova plyn. Jo, ide ti to. Teď je to lepšie než vo Forze, ti poviem. Fakt. Nebo víte co, tady to ukončím a doufám, že se vám tohle video líbilo a takže prostě čau.